Kurs zázrakov, kapitola 16, odpustenie ilúzií, sila svetosti. Môžeš si ešte stále myslieť, že svetosť nemožno pochopiť, pretože nevidíš, ako môže byť rozšírená tak, aby zahrnula každého. Bolo ti povedané, že musí zahrnúť každého, aby bola svätá. Nezaoberaj sa jej šírením, lebo nerozumieš povahe zázrakov a ani ich nekonáš. Práve ich šírenie ďaleko za hranice tvojho vnímania ukazuje, že ich nekonáš. Prečo by si si mal robiť starosti s tým, ako sa zázraky šíria na celé synovstvo, keď nerozumieš samotným zázrakom? Nie je o nič ťažšie pochopiť jednu vlastnosť ako celok. Ak zázraky vôbec sú, ich vlastnosti musia byť zázračné, pretože sú ich súčasťou. Existuje tendencia trieštiť celok a potom sa zaoberať pravdou len malej časti celku. To je iba spôsob, ako sa vyhnúť celku alebo nepozerať na celok a obrátiť sa k niečomu, o čom si myslíš, že by si tomu mohol lepšie rozumieť. Lebo je to iba iný spôsob, akým sa stále snažíš ponechať si porozumenie pre seba. Lepšie a oveľa užitočnejšie je premýšľať o zázrakoch takto. Nerozumieš im ani celkovo, ani čiastočne. Napriek tomu, boli vykonané cez teba. Preto tvoje porozumenie nemôže byť nevyhnutné. Avšak aj napriek tomu je nemožné dosiahnuť niečo, čomu nerozumieš. A tak v tebe musí byť niečo, čo tomu rozumie. Zázrak sa ti nemôže zdať prirodzeným, pretože to, čo si urobil, aby si zranil svoju myseľ, ju urobilo tak neprirodzenú, že si nepamätá, čo je pre ňu prirodzené. Keď je ti povedané, čo je prirodzené, nemôžeš tomu rozumieť. Uznanie časti ako celku a celku v každej časti je dokonale prirodzené, lebo tak myslí Boh a čo je prirodzené pre Neho, je prirodzené aj pre teba. Úplne prirodzené vnímanie by ti okamžite ukázalo, že poradie náročnosti v zázrakoch je úplne nemožné, pretože zahŕňa protiklad toho, čo zázraky znamenajú. Keby si rozumel zmyslu zázrakov, ich vlastnosti by ťa ťažko zmiatli. Vykonal si zázraky, ale je zrejmé, že si ich nevykonal sám. Uspel si. Kedykoľvek si dosiahol inú myseľ a spojil sa s ňou. Keď sa dve mysle spoja ako jedna a zdieľajú rovnako jednu myšlienku, bolo dosiahnuté prvé spojenie s uvedomením si, že synovstvo je jedno. Keď si nadviazal toto spojenie, ako ťa o to žiada Duch Svätý a ponúkol mu,
aby ich použil, ako uzná za vhodné. Môže mu vďaka svojmu prirodzenému vnímaniu tvojho daru rozumieť a ty môžeš použiť jeho porozumenie vo svoj prospech. Nie je možné ťa presvedčiť o skutočnosti toho, čo sa očividne dosiahlo prostredníctvom tvojej ochoty, keď si presvedčený, že tomu musíš rozumieť, pretože inak to nie je skutočné. Ako môžeš veriť v skutočnosť, keď si rozhodnutý ju urobiť neskutočnou? Si naozaj viac v bezpečí, keď udržuješ skutočnosť vytváranú ilúziami, ako keby si radostne prijal pravdu takú, aká je, a vzdal za ňu vďaku? Cti pravdu, ktorá ti bola daná, a buď rád, že jej nerozumieš. Pre toho, kto hovorí za Boha, sú zázraky prirodzené, lebo jeho úlohou je priviesť zázraky na poznanie, ktoré predstavujú a ktoré je ti skryté. Dovoľ, aby ti stačilo to, ako on rozumie zázraku, a neodvracaj sa od všetkých svedkov jeho skutočnosti, ktorých ti dal. Žiadny dôkaz ťa nepresvedčí o pravde toho, čo nechceš. Napriek tomu je tvoj vzťah s ním skutočný. Nepozeraj na to so strachom, ale s radosťou. Ten, koho si zavolal, je s tebou. Uvítaj ho a vzdaj úctu svedkom, ktorí ti priniesli radostnú zvesť o jeho príchode. Je pravda to, a tiež sa toho obávaš, že uznať ho znamená poprieť všetko, čo si myslíš, že poznáš. To, čo si myslíš, že poznáš, však nikdy nebolo pravdou. Čo môžeš získať tým, že na tom budeš lipnúť a popierať dôkaz pravdy? Došiel si totiž príliš blízko k pravde, než aby si sa jej teraz zriekol a dáš prednosť jej neodolateľnej príťažlivosti. Teraz toto môžeš odkladať, ale iba na chvíľu. Hostiteľ Boha ťa zavolal a ty si počul. Už nikdy nebudeš plne ochotný nepočúvať. Tento rok je rokom radosti, v ktorom budeš viac počúvať a tým zrastie tvoj pokoj. Uvedomíš si silu svetosti a slabosť útoku. A to bolo dosiahnuté v mysli pevne presvedčenej, že svetosť je slabosť a útok je sila. Či nie je dostatočným zázrakom ťa naučiť, že tvoj učiteľ nie je z teba? Pamätaj si, ale tiež, že keď kedykoľvek si počúval jeho interpretáciu, výsledky ti priniesli radosť. Dáš snáď prednosť výsledkom svojej vlastnej interpretácie, ak posúdiš pocitovo, čím sú? Božou vôľou pre teba
je niečo lepšie. Nemohol by si hľadieť s väčšou dobrotou na toho, koho Boh miluje dokonalou láskou? Nevypovedaj proti láske Božej, lebo máš toľko svedkov, ktorí o nej hovoria tak jasne, že len slepí a hluchí ich nevidia a nepočujú. Tento rok sa rozhodni nepopierať to, čo ti bolo dané Bohom. Prebuď sa a zdieľaj to, lebo je to jediný dôvod, prečo ťa zavolal. Jeho hlas prehovoril jasne a napriek tomu máš tak málo viery v to, čo si počul, pretože si dal prednosť ešte väčšej viere v nešťastie, ktoré si vytvoril. Rozhodneme sa dnes spoločne prijať radostnú zvesť, že nešťastie nie je skutočné a že skutočnosť nie je nešťastie. Skutočnosť je bezpečná a istá a úplne láskavá ku každému a ku všetkému. Nie je väčšia láska, ako prijať túto skutočnosť a tešiť sa z nej. Lebo láska žiada iba, aby si bol šťastný a dá ti všetko, čo k šťastiu vedie. Nikdy si Duchu Svätému neodovzdal ani neodovzdáš jediný problém, ktorý by pre teba nevyriešil. Nikdy si nič s úspechom nevyriešil sám. Nie je na čase, aby si si tieto fakty uvedomil a porozumel im. V tomto roku by si mal použiť myšlienky, ktoré ti boli dané. Lebo myšlienky sú mocné síly, ktoré majú byť použité a nie ponechané bez úžitku. Dokázali ti svoju moc už dostatočne na to, aby si svoju vieru vložil do nich a nie do ich popierania. Zasveť tento rok pravde a dovol jej v miery pôsobiť. Maj vieru v toho, kto má vieru v teba. Premýšľaj o tom, čo si skutočne videl, počul a uznaj to. Či môžeš byť sám, keď máš takých svedkov?